Nevadí, zostriháme. Máš tu možnosť? No a? Tak urob nejakú slideshow, ty kokot, daj tam nejaký lightový tag od PBG a máš píči. Jedno videjko, dve, tri videjka sa ešte natočia, ale dajú sa tam fotky a správ, takú sešnu zložku. Chlapci, hlavne, že sa dúfam, že sa vyjebe na ľudí teraz. Keby si mohol nadať do videu, by to bolo nebolo. Dobre, poďme. Hýbaj! Dokedy mám čakať? Hýbaj! Kopačky sa naplnili. Z druhej strany, ty hovedo. Sorry, čo ti je? Tak toto bolo moc. Tu som! Mami, čau. Som slávny. Mami, čau, som slávny. Jaj. Ty vole, 45 stupňový. Plno blata, plná! Nevidno ťa, Maťo. Ale je. Teraz by to chcelo, že tam vybehne, teraz vybehnem ja, hej. No, môžeš. On to nejak nezajebe, lebo nejak to ma zajebe. Toto som je na Vianoce foťak, jeden som je dojebal takú na bajku, som sa išiel fotiť sám. Som nastavil a sa mi zjebal na objektív. Tento som nekúpil zase. Na bohatke. Zase ho poučal, no na bohatke na tú studničku som položil vtedy. No dobre.